Dobrý deň, práve sa nachádzame v dedinke Plevník Drienove, kde sa včera stala tragédia. Uniesli malú Filomenku, toto sú jej rodičia. A pani Štefka, viete vôbec, ako sa to stalo? No samozrejme, že viem, ako sa to stalo. Naša dcerka Filomena sa včera, ako vždy, hrala na pieskovisku, keď sme ju na pár minút nechali samú vonku. A potom sme sa vrátili na pieskovisku, naša dcera nebola, bol tam tento list. Kufilík s hotovosťou 1 milión korún dajte do tretieho kontajnera pod čupky od zemiakov. Tak zajtra o 23.00, 3 bodky, lebo inak 3 bodky. Pán Lojz, máte vôbec toľko peňazí? No, nemáme. Máme asi 5 korún. Tak to asi tak nepostačí. Možno nájdeme na zemi. No, za chvíľku sa na obrazovke objaví fotka malej Filomenky a pod ňou bude číslo, na ktoré môžete posílať peniaze.